Mercedes-Benz predstavil nové CLAčko. Samotný tvar karosérie sa veľmi nemení, vyzerá to skôr ako taký väčší facelift, no opak je pravdou. Úplne nová platforma, nárast rozmerov v každom smere, čisto elektrický pohon, neskôr aj spaľovaky a nový dizajnový jazyk. Ešte viac ulízaný, uhladený, kľúčky zapustené, svetlá zaoblené, trošku mi to pripomína aktuálne smarty, ale tak viete, aerodynamika je sakra čarodej a koeficient 0,21 hovorí za všetko. Ústredným motívom sú hviezdičky, lebo však čím viac hviezdičiek, tým viac Mercedes. Po novom sú nielen v nižšie umiestnenej maske, kde sú dokonca podsvietené, ale aj v svetlách, ktoré sú na oboch koncoch prepojené a za príplatok s multibeam technológiou. Revolúciu prináša pohľad do interiéru, kde si miesto našiel obrovský MBUX Superscreen. Toť 10-palcové budíky, 14-palcový MBUX 4. generácie, ktorý premiérovo beží na vlastnom operačnom systéme MBOS, no a aby toho nebolo náhodou málo, 14-palcový displej aj pred spolujazdcom za príplatok. Samozrejme svetielka, chromiky, no pozor, minimum klavierného laku. To najdôležitejšie sa ale odohráva pod povrchom a tu dávam klobúk dole. CLA je síce len taký entry level model, avšak dostáva 800V architektúru, 320 kW nabíjanie a 85 kWh batériu, využiteľnú. Ak sa pýtaš, ako to natrepali do tak relatívne malého auta, tak kľúčom je nová chémia. Nikel, mangal, kobalt batéria ponúka o 20% väčšiu kapacitu a súčasne priestorovú úsporu. Verzie sú zatiaľ dve. Obe s EQ technológiou, ako po novom Stuttgarte označujú elektromobily. CLA 250+, zadný pohon 272 koní, respektíve CLA 350 Formatic, 2 elektromotory, 354 koní a stovka pod 5 sekúnd. Zaujímavosťou je nielen predný vyše 100-litrový frank či dvojstupňová prevodovka, ale aj extrémne nízka udavaná spotreba niekde medzi 12 až 14 kWh, čiže VLTP dojazd hovorí 792 km. Veľmi som zvedavý na realitu. Kľudne mi napíš do komentára, aké sú tvoje prvé dojmy a neboj sa, prídu aj spaľováky.